Ľudia, vítam vás u nového videa a dneska budeme dávať do tejto mašiny Frozen Tomatrio a Foggy Tomatrio. Takže ideme na to. Mix. 7 minút, takže hneď sa vám ozvem. Čaute ľudia, už to mám to tu. Koľko damage? Je to tam. Ideme sa pozrieť, koľko nám to bude dávať damage. 31. Pardon, to nie je ona. Toto je ona. 63 damage. A je to na leveli 1, takže na leveli 2 to bude dávať, na leveli 10 to určite bude dávať moc veľa. Čaute.